som tu na meste Činu na Dunaji, takže idem to tu posnoriť, vyložiť teraz všetky veci. Ja mám ešte veci z rybačky, keď som bol z člna, takže všetky naložil som vlastne iba stoličku do auta a rácošky a všetky blbosti, čo som mal na člne a v druhom člne, tak som mal tu. Teraz to rýchlo vyložíme a ideme vyskúšať. Tí, čo ma poznajú, vedia a tí, čo ne, ešte zistia. Samozrejme veci z rybačky zbalené, ale niečo som robil s tackleboxom, takže som si ho zabudol doma samozrejme, takže komplet bižutéria úplne od háčikov, cez ihly, cez šnúrky, všetko, čo, proste komplet všetko. Nejaké nožničky, blbosti tu mám ešte. Samozrejme nemám ihlu. Jak nastražím, našťastie na tomto veľkom priestore sú tu kúsok rybári, jedný jediný. Takže mám ihlu požičanú, takže za to ďakujem veľmi krásne. Idem to tam napichnúť, nachystám nejaké staré nadvestre, čo ešte mám v aute, trošku ich preblafnem, prebrúsim na kameni a ponapichujem to, aj keby som chcel prehadzovať, no a nič mi neostáva. Nadvestre, čo mám, ihla od susedov, dal som im pivko, aj keď nechceli za to, ale kto by sa nepotíšil pivku, to preto, lebo mi ho dávala žena jeho, takže typeček, keď sa zobudí, tak tam bude mať jedno chladené za vypožičanie ihly. Tak poďme to napichnúť a ideme na to. A vďaka milým susedom sa mi podarilo ponabíjať palice, lebo samozrejme pomohli. A idem sa vydať na vodu teraz. Máme tu taký ostrov, kde sme skovaní, tu asi dáme jednu palicu, voda tu prúdi akože pomerne docela dosť. A je tu 1,9, takže jednu dám túto k tomu stromu. Tu mám taký orientačný bod. Ako hovorím, tečie to tu. Hodím tu iba takto hrst. A idem to tu položiť, ale nenatočím, lebo s jednou rukou to položiť neviem. No a druhú palicu vlastne položím sem niekde. Tu je tak 2-2, pomaličky to ide dole. Tu je taký vracačik. Vlastne takto voda vchádza a naspäť vychádza z tejto zátoky. Takže takto nejak, tu je 1,5, tu na to už ide hore. Takže my sa otočíme. Tu na takéto rozhranie toho prúdu. Tu na vlastne voda vteká a vlastne kúsok za mňou tá voda ide naspäť. A dostajeme sa na tu, to je taká placka, tu začína taká pličina a vlastne tu sa dostaneme za chvíľku na takú hlbšiu vodu. Na to pomaly padá dole. No ale vravím, že 300 betóny, akože dáme 400 na budúce. Som sa rozhodol, nech to tam lepšie drží. Ale poviem vám, že to teče, hlavne v tom korite, ale na tom vracaku sa to nezdá, ale teče to, sťahuje to, takže buď spravíme potom kamene, alebo pozrieme ešte v aute, či nemám nejaké 400. Keď tých 100 gramov tomu moc nepomôže, tak asi spravíme z nejakého šutra fajnového.
závažie. A ja som znova zbalený behom chvíľočky. Mal som to tu 2 hodiny vyvezené, čo je úplne že nič. Ale bol som sa pozrieť, tuto nejak kilometrík hore dole. A vlastne sú to také kamenné násypy, čo si ukážeme za chvíľočku. A tam som videl nejaké ryby za tým jedným násypom, dole prúdom. Takže všetko som to narval naspäť do auta. A tamto budem môcť chytať kľudne na odhod, takže nepotrebujem čln. Tak vlastne všetko som rýchlo zbuchal, spratal, no a ideme sa pozrieť na to nové miesto. Zas na nejakých pár hodiniek iba. Po 2 minútach jazdy som na novom mieste, takže vám to tu hneď ukážem. Vyberiem si iba palice, rácochy, dám tam betóny a idem to tam nahodiť, takže ukážem vám to za pár sekúnd. Tak som úspešne presunutý. Presunul som sa na taký klasický násyp, ako bývajú na Dunaji, ktorý vlastne spomalujú prúd vody, usmerňujú koryto. No a nástrahy mám odmočené za tie 2 hodinky, takže tam už nabijem iba betóny. A idem to tam hodiť. Je to taký vrácak, jednu palicu hodím pred vlastne násyp a druhú sem za násyp. Bol som sa pozrieť s člnom, so sonorom, videl som tu nejaké ryby. Hodil som tam tak za lopatku, teraz ešte k montáži hodím tak za lopatku. A je to také zaujímavé, vidíte to z takej 4-5 metrov koryto. Ryba sa tu ukazuje. To vlastne klesá sem do 3, do 3,5. Ku brehu znova na 4. Takže vlastne hodím to, tá placka, ak sa vlastne začne znižovať, tak tamto hodím a verím tomu, že niečo príde. Máme na to iba asi tak 4 hodiny, ale hlavne som tu preto, aby som tu spoznal trošku tento úsek, takže na budúce sa vydá na dlhšiu dobu. Tak zatiaľ bude stačiť spoznávanie aj takto na chvíľu iba. Chvíľku môžeme nehať kľudne a voľnejšie. Je tam zatiahnutá ryba. A ideme na druhú palicu. Ešte tam hodím za lopatku. Musím nehať odmočiť. A vybavené. Máme tu čas obeda, som presunutý na novom mieste, ryba sa tu ukazuje. Neviem, či to jalca bolenie alebo čo, ale na tom rozhraní vlastne toho prúdu a tej kľudnej vody pred tým vrácakmi sa ryba pekne ukazuje, takže je to také živšie. To vzadu v zátoke som videl nejaké kapre sa vyhodiť. Takže mám to nahodené, jednu palicu tu, čo ste videli, jak som nahádzoval, druhú na druhej strane. Tohto násypu ja si odpočívam a jak hovorím čas obeda, tak som si zohral iPhonečku a ešte niečo si potom spravím pod zub, teda určite asi keď budem ešte hladný. Uvidíme, no. Dunaj proste milujem a cením si ho každú minútu, ktorú tu môžem stráviť a som vďačný za každú rybu. Tu na úplne to je jedno, aká ryba to je. Bola kedy strašne dávno, 15 rokov dozadu, som veľmi rád chodil na jazera napríklad, alebo na také vody, ktoré sa dajú dosť rýchlo spoznať. Myslel som si, že na niektorých stojakov som to sa aj docela naučil. Ale proste tá rieka, každá iná, a hlavne Dunaj, takže tu vôbec nejde. Samozrejme, že ide o to, aby človek chytil kapra, keď kvôli tomu tu som, ale proste spoznávam to, tu som v prírode a milujem to, a keď dojde ryba, tak to je krása z Dunaja, fakt každá poteší. Držte prsty, ešte to bude na 3,5-4 hodiny, stále niečo pípne, týmto miestam verím, fakt akože sú to výnimočné miesta na Dunaji. Je to úplne iné ako hoci kde inde, takže
sa mi toto zapáčilo tiež tieto miesta a určite sem ešte prídem, takže uvidím, či dneska niečo bude alebo nebude ešte do konca. A aj keby nie, tak uvidím podľa počasia, zajtra má pršať. Takže uvidíme, jak sa to ešte vykryštalizuje, lebo furt sa to mení. Teraz sú tie predpovede také dosť nejasné, takže uvidíme, či zajtra zbehnem ešte zás do obeda a keď nie, tak určite na budúce, takže čakám a každú sekundu, či to je vo vode, to môže vystreliť, takže držte palce a ja sa idem nájsť. Máme nejaké 4 hodiny po obede, ešte sa mi zatiaľ nepodaril žiaden záber, ale to nevadí. Idem sa pozrieť trošku hore prúdom a vytipol som tam také pekné miesto, keby zajtra náhodou pršalo, tak by som zbehol tam, lebo hlásia od rána od 6. dážď až nejak do nejakej 1-2 po obede, ale to by vôbec nevadilo, lebo hovorím, je to tam na náhod. A keď sa dneska pripravím, tam mi zajtra ten dážď vadiť nebude, takže idem pozrieť na to ďalšie miesto. A zatiaľ zbalím palice, takže väčšinou aj tak naložené v aute všetky, takže iba zbalím palice, zoberiem kameru a ideme sa presunúť na to ďalšie miesto. No a som na novom mieste, idem si to tu prehádzať, predpokladám, že to tu bude dosť hlboké. Za tým vlastne tam mám násyp, takže ten násypom predpokladám takú 3-4 metre vody. A potom smerom vlastne do prúdu, do toku, tým smerom na druhú stranu sa to bude sklíčovať. Najprv si hodím párkrát takto, mám tam šnúru a šokáč, takže budem krásne cítiť proste tú hĺbku. No, tu je tak 2 metre, je nejakých 5-10 metrov od kraja. Skúsim to bližšie k násypu nahodiť. Asi takých od kraja to je možno, že 40 metrov, 300. Krása, podvihnem to hneď, nechám padať, dobre. Nie je to až také hlboké, asi tak 3 metre. Treba mať vždycky, ak to dopadne na vodu, má našponovanú tú šnúru a pekne to vycibríte a viete potom zistiť, aká tá hĺbka, koľko páda 300 do vody. Jak dlho vlastne trvá, kým klepne o dno. Je to krásne štrkové. Ja si to vyššie a skúsim to teraz na takých 70 metrov nahodiť. Tam by to malo ísť, predpokladám tiež okolo takých 2 metrov by to malo byť hlboké. Musíme trošku sa zaprieť poriadne. Dobre, tak to bolo takých 50 metrov. Dáme to ešte raz. Predpokladám tam takú dvojku. Tak som si to obehal s člnou odtiaľto. Ten násyp druhý. By to malo byť podobné, podobne tu prúdiť voda, takže predpokladám, že to tam bude mať tak 2 metre. Dáme to ešte raz, skúsim ďalej, trojlibrové paličky, ale s takou akciou, že máme mäkšie špičky, takže to 300 hodiť na 70 metrov je bez zlomenia prútu, nie je to jednoduché. No, 2 až 3 metre. Ale tiež som to hodil iba tak na takých 50, 60. Skúsim ešte túto trošku na ľavú stranu to hodiť. Tam vyzerá, že tá voda vlastne začína prúdiť po tej ľavej strane, takže tam bude vlastne korito, kvázi korito, no.
do tejto pličie približnej časti tam bude koryto, takže tam to bude hlbšie. Tam predpokladám tak 3 až 4 metre, tak vyskúšam to tam hodiť. Začína hrmeť. No, tiež okolo 3 metrov si myslím. Tak tu na to nie je také hlboké. Pri tom druhom vlastne vlnolám, alebo pri tom usmerňovacom, tej usmerňovacej hrázi, to je hlbšie, no. Tu na už je aj tok, tak mi trošku stiahlo ten betón, ale myslím si, že veľmi nádejne to tu je. Takže si zoberiem kyblík a mám tam ešte pár gulí, ktoré tam hodím a takých odmočených a hodím tam tak zo pár lopatiek, mám tam asi také 4 lopatky, 5 tu hodím a uvidíme zajtra, no teda ak nebude moc liať, bude iba taký normálny daždík, tak zajtra sem zbehnem teda ráno, ktorý tu už teraz nakrmím a snad tu nikto nebude sedieť a keď bude, tak aspoň možno som mu pomohol, aby zachytal. Takže zoberiem si kyblík, lopatku a idem tam trošku nahádzať guly a rovno si aj naberiem vodu vlastne z Dunaja a dám si odmočiť gule nejaké na zajtra. Takže kyblík si už nesem, ináč veľmi pekné miesto to tu je. Zas sa mi to tu páči. Pekná pláž a o to hneď pri vode môže byť. A ja sa tu snažím, vieš, čo to šmíka, sa tu budem snažiť sa nezabiť a to prejdem cez kamene na ten násyp a budem to vedieť takto nakrmiť. Fú, no, počkajte, tady nepôjdem, sú obrovské skaly, na ktorých by som sa zabil. Krista, pavučina. Takže skúsime takto, neviem, jak ma je vidno. Si prechytím kameru. Ale ten stroj je ale ťažký na tú kameru. No, až by sa GoPročka hodila, ale nie, nehodila. GoPro nemám rád, keď mám dve, ale nepoužívam. Ježiš, kamera je kamera. Ale niekedy už aj z tej GoPročky dobré zábery lezu. Niekedy sa dá povedať, že aj lepšie ako z kamery. V niektorých prípadoch. No, tu je ten násyp dosť zarastený. A tento určite nikto nechodí. Teraz sa budem snažiť sa tu nezabiť. A tu na to aj bude stačiť. Si myslím, nemusím úplne ďaleko chodiť. Tu budem vedieť rozkrmiť. Takže si vás nastavím a hneď som späť. No, som vás odložil. Takže nachádzam sa na tej hrádzi, ja neviem, asi 20 metrov od kraju. Dal som tu, v kyblíku som mal tak za 3 hrste guli. Ježiši, to tu zabijem na tých kameňoch. Nejakých 5-6 hrstí som sem dohodil. Suchých. Kokos. Ste asi nepočuli. Tuto kúsok sa nejaká ryba, pravdepodobne boleň, vyhodil, takže idem tam nahádzať teraz takto. Mám tam v kyblíku, ja neviem, kilečko borisu. Ja to tak do priestoru, nech to hľadajú. Keby sem zajtra prídem, aby to možno nevyzbierali dovtedy. Na Dunaji treba krmiť.
Sice toto nie je nejaké masívne, dal som iba kilečko. Ale do takého pásu som to rozhodil, však ste možno aj videli. No a teraz budem iba čakať. Teda zajtra prídem. Čakajte, zase vás tu preštelujem. Preštelujem. Takto. Hopa, super. Tento stojan milujem, čo mám na kameru. Tento statív, lebo je brutálny. Som kúpil v akcii za 100. Nejakých 200 € necelých. Japonský stojan. Docela je ľahký, ale keď máte na konci kameru a šibrinkujete, tak sa aj dá docela narobíte. Je to predsa váha, páka. Ale čo nespravíme pre vás? Možno spotený. No. Krmené. Prebehneme lesíkom naspäť ku autu. A jak som vravel, a tady to vieme tiež prejsť. Jak som vravel, tak zajtra vyrážam. Ráno, uvidíme aké počasie, keď budem môcť liať, tak asi nepôjdem. Ale však to je síce u mňa doma môže liať a tu nemusí. Alebo opačne. Mám tu takú pol hodinku sem, necelú. Či to nie je ďaleko. Zasi vás tu naštelujem, ale už sa dneska zmráka. Ale fakt by to nebolo zle zajtra dobehnúť, lebo takáto zmena mierna nemusí byť na škodu. Takže asi to ešte do kyblíku dosypem. Nejaké gule krmné. Zhruba zástav 10 hrstí z jedného druhu, 24 a 10 hrstí z druhého druhu. Ktorý očividne neviem kde je. Takže asi bude vzadu niekde. Takže pohľadáme. Ale dám tak do druhého kýbla, lebo k tomuto nemám vrchnák. Som ho stratil. Máme nejaké gule. S tým nechceme. Z týchto tiež nechceme. No čo, nemám to tu. Tu budú. Posledná možnosť. Aha. Tak nie. Tak nebudú, lebo som ich asi skrmil už. Voľa kedy. Nevadí. Tak si zmeníme kýbel na kýbel s vrchnákom. Olovko som našiel. No a ďalšiu lopatku. Super. Dáme tieto porevené. Ešte trošku. A presypem to do toho kýblu. Teda z toho kýblu do tohto kýblu to presypem. Zas mám vlasy jak ono, ešte musia naraz, lebo vyskakujú mi z gumičky. Takže presypeme to. To máme v kýbli, na ktorý viem aj vrchnák, lebo si to idem teraz dať odmočiť. Takže tak, tu máme nejaký kaskadéro, čo si mysleli sú na Titaniku. No, krásna plážička, jak pri mori. Takže tu si trošku naberieme vody do kýblu. Takto nejako, či to uvidíte. Ale iba tak, aby boli tie gule ponorené a
Oni do rana to vpijú asi tak polku tej vody, polku objemu tej vody, oni ťažknú, tak sa nasajú, pekne sa už budú omielať a vlastne budú držať pekne na mieste, kde budem potrebovať potom. Takže takto to tu vyzerá. No a zavriem kyblík. Prehádzal som si to trošku, iba ma zaujímalo hĺbky, tu nejaké stromy a podobné veci vo vode. Nie sú nejaké prekážky, keď niekedy bývajú, ale zajtra uvidím, či určite zoberiem, alebo nie. Rozmýšľam, či budem brať čln. A zoberiem ho pre istotu. Á, to je dilema, lebo teraz keď zoberiem čln, budem plné auto. Nebude sa mi tam chcieť dávať lehátko a keď bude pršať, vyberiem čln, bude celý mokrý. No, čo teraz? Ne, netreba čln brať. Rozhodol som sa ho nebrať, takže v priamom prenose. Takže zajtra ho neberiem, zoberiem lehátko, trošku si usporiadam auto, že keby náhodou pršalo, aby som mohol byť v aute a nemusel som moknúť. Zoberiem si nejaký nepremok a teda vyrazím. A keď bolo fakt, že brutálne hnusné počasie, tak nepôjdem a tieto guličky namočené niekde vysypem, lebo určite týždeň sa nikdy nedostanem. A že vysypem niekde po ceste potom niekedy. Ale možno vydržia, no dopustím ich vodou. Potom, nech sú na sucho, nech sú ponorené a oni vydržia aj 2-3 týždne potom, takže takto asi spravím, budú nasiaknuté aspoň. Dobre, tak ja to teraz idem zbaliť. Nahádžem veci, palicu, gule do auta a vidíme sa zajtra. No teraz som bol schovaný, takú hodinku v aute, zase pršalo, teraz prestalo, ale má sa to striedať furt celý čas. Takže dám tam jednu rozpustnú teraz, jednu prehodím, skontrolujem aj druhú, lebo zistil som, že vlastne dal som tam kraba, neviem koľko už mám tie bojlisy dlho, ale už boli vytvrdnuté na také kamene. A ak som to vyťahol, tak vlastne tam je taká naplavenina, je tam štrk s takým blátkom a už mi to tak nevoňalo. Gula zmekla trošku, ale zdá sa mi to, že bude lepšie, keď tam dám niečo atraktívnejšie, rozpustné. Preto na tie 2-3 hodinky ešte tá gula bude fánovo pracovať, tá rozpustná. Pekne sa bude rýchlejšie omielať, tak si myslím, že to môže byť háčik pekne lepí. Že to môže byť lepšie, dať tam rozpustné. Tak skúsime tam hodiť rozpustnú gulu. Predsa no, bohvie koľko. To tam už má hen toho kraba. V malom sáčiku. Pár 24, tak kľudne to tam mohol byť už aj vyššie roka. Takže to už nebolo ideálne. Ideálnej čerstvosti, vytvrdnuté. A preto ten krab je taký, skôr si myslím na také, toto mi to teraz bude cestovať na tomto nadvesci, nevadí. Myslím si, že ten krab je skôr taký, že tam musí dlhšie ležať v tej vode, aby to po prípade kapor zobral. Aspoň takú skúsenosť mám s tými mesovkami. On nie je tak strašne výrazný, ale je tam cítiť takú tú mesovosť v ňom. Takže skúsim tam dať nakoniec iné rozpustné niečo. Komáre ma tu otravujú, nejak vyšli.
skúsim to prehodiť a trošku zmeniť miesto. A uvidíme. Háčik dobrý. Asi poviem prebiť aj tú druhú. Takže idem to tam hodiť. A vlastne teraz pri prehadzovaní sa mi druhýkrát stala taká vec, že jak som nahodil vlastne, dopadlo olovo na vodu, tak sa mi vyplo. 300 v tých plastových klipoch drží, ale tento klip už má niečo za sebou, ale každopádne sa mi ho nechce meniť, takže som si zobral trošku PVA šnúrky, či PVA pánčuchy a vlastne si spravím takú šnúrku z toho vlastne a priviažem tam ten klip. To olovo vlastne nech nevypadne pri tom dopade na dno a potom už keď vypadne pri rybe, tak už mi to jedno. Už vlastne ono tam bude držať, už ho vyťahnem potom, len pri tom dopade mi vyrazilo druhýkrát olovo, teda kameň, betón, takže dám tam túto PVAčku, no a už to teraz nevypadne. No a vlastne teraz som na poriadku, olovo tam krásne sedí. PVAčka sa už možno už aj rozpustila, no a vlastne pri zábere veľmi ľahko odpadne ten kameň. Takže uvidíme, či už k tomu príde alebo nepríde.
Majú to tam zmenené gule obidve za rozpustné, čo mi strico celo nabalil minule, dosť dávno, tuším, že na jeseň, nie, na jar to bolo. Takže rozpustné sú v hre a už len počkať na záber. Tak sa opäť hlásim, no a vlastne po 6 hodinách nedošiel žiadny záber. Dneska mám iba palice vonku, podberák, kýblik s krmením, tak idem to zbaliť a idem sa presunúť zase na iný úsek Dunaja Veľkého. Asi tak 20 minút odtiaľto autom a chcem sa tam popozerať iba, ako to tam vyzerá, tak, že budem mať zmapovanú tento úsek Dunaja vlastne celý, aspoň nie úplne celý, ale tie miesta, ktoré si myslím, že budú dobré, mám zmapované. Tu sa mi to veľmi páči, takže tu by sa dala spraviť nejaká párňová rybačka, takže určite sa sem vrátim, to si myslím na 100%. A na takú neskoršiu jeseň toto môže byť veľmi dobré a viem si chcem aj zakrmiť dopredu, takže nemám to ďaleko, mám to takú polhoďku z domu. Idem sa teraz ešte presunúť na to ďalšie miesto. No a uvidíme, že ako to tam bude vyzerať. To miesto je také trošku, dá sa povedať, známejšie na Dunaji, medzi domácimi aj tak, že je to také, že možno kapra, keď si bude chcieť vytipovať iba podľa mapy nejaké miesta, tak možno, že tam sa mu to bude páčiť. A idem sa tam pozrieť teda na vlastné oči. V tých miestach som ešte nikdy nebol. A ukážeme si to za chvíľočku na kameru. Takže idem iba stiahnuť palice, hodím to do auta a vyrážame. No a ja už som tu vlastne na mieste, som sa chcel ísť pozrieť, ale samozrejme, že chcel som sa presunúť trošku ďalej, naštartovať auto a auto nič, auto mŕtve, že odišiel štarter. Skúšal som ho aj na káblu, ale mám tu káble a skúsiť tak, či ten štarter sa točí, ale iba nejak kvíli, takže nič z toho. Tým pádom čakám na chalaniska. Kamarát mi ako chalana, čo býva 10-15 minút odtiaľ to dohodil, takže trošku ma budem musieť rozťahnuť. No. A týmto by som chcel ja môj transformer, ktorý sa furt transformuje na kopu šrotu, toto video asi ukončiť. Kapor sa nepodarilo ani včera, ani dneska. Teda kapor sa nepodaril, ale to nevadí. Spoznal som krásny úsek a viem, že to tam bude mať význam si ísť tam zachytať. Vyzerá to tam brutálne, aj voda tam vyzerá veľmi dobre. Takže si myslím, že to bude super tam a teším sa, keď na budúce tam vyrazím. Buď tam alebo niekde inde, no a idem teraz čakať, dokým dojde môj záchranca, ktorý ma trošku potiahne, nech to viem nakopnúť túto hrču a hurá domov. Dúfam, že sa vám video páčilo, hoď tam koment, alebo daj odber, like, čo chceš a hlavne komentár, keď sa chceš niečo opýtať alebo dozvedieť a budem rád, keď to tam napíšeš a rád ti zodpoviem. Takže zatiaľ ahoj a vidíme sa čoskoro.